Považujem za veľmi dôležité, aby sme každý z nás prejavili svoj občiansky postoj, aby sme nemali pocit, že keď neprídem, tak tým je všetko vyriešené. Skôr naopak, oni prídu a snažia sa nám pripomínať veci, ktoré už nechceme nikdy v živote zažiť. Ani naša krajina, ani nikto z nás. Neofašizmus nemá ďaleko od fašizmu. Ľudia, ktorí majú pocit, že chcú nejakým spôsobom ospravedlniť túto ideológiu, podľa mňa nemôžu mať v našej spoločnosti miesto a preto by každý z nás mal prísť a ukázať svoj občiansky postoj, že toto je pre nás, normálnych ľudí, nepriateľné.